Dobrý deň, sledujete štart poštových holubov Louny 2. Počasie bezvetrie, 14 stupňov. Máme tu kontrolu z polície, zúčastnené 4 autá zo Slovenska. Vedúci, v novinách budú večer. V novinách budete. Ideme? Hej? Poďme. Dobre. Pozri, skontroluj. Nepotváralo sa, dočkaj. Dobre. Kľúčik. Vyskoč hore. Vyskoč aj tu. Dobre, všetko je, druhá je všetko, skontroluj to ešte. Obiť druhú stranu, skontroluj druhú stranu. Ja zoberiem ešte holuby, ako idú. Trošku je to roztratené. Skontroluj koše všetky. Dobre to je. To sa dá všetko dohromady pekne. Tu je holub, dočkáko. Idem do dnuka. Len kľúče sú dnu. Je prázdne. No tu ešte. A myslím tomu, že to je všetko. Ako krúžia nad tým slnkom tam? No, to majú dobré. Originál čas. Dobre, ja si myslím, že sa to vydarilo. Lepšie nemôžu mať.